To točím iPhoneom tiež. To treba dať preč a berte celý záber. Nasvietujem. Igor, daj si tu ručík, Počkaj. No a čím to chcete nasvietiť? Už svietim. Bohužiaľ, stačí. On bude musieť. Čiže zámodská sviečka, chlapci. Tak to šúle jak jointa, pozri. Pozor, to pôjde na ne. No tak tie slova si odpustíte, chcem z toho nemé zábery, hej? Ako Charlie Chaplin. A ešte sa bude točiť, keď sa bude krájať. A to musí byť na tenko, Igor. Však ja viem. Preto mám Tu tu máš čo robiť ešte. Však Valček máš Ale dobrý. prosím ťa, čo? Aby nestredil ten štupel ešte 4 razy to vyguláš. Normálne domáce sedlácké hrubé rezance budú polievky. Každý bude mať 2. Si odkusanek z horálky. Ešte mám svietiť? Natáčame? Ty svietiš? No jasné. Zasni to. Nevidíte taký rozdiel. Ale bolo. Tak to bude trošku zrnité, no. Pozor, že si na kúše. Zámodská sviečka. Ona keď vrčí, ona aj kúše. A čo je dobrá zámodská sviečka ešte okrem toho, že sa obsah dá vypiť? Mal by si odkupovať zobrať nové baterky, už baterka si to posvietiť. A diodové pásy slubované. Vieš, koľko ich potrebujem? No mám slobný diodové pásy. To ja som slúbil. Som ich ešte za pol roka či za rok nedodal. Ale sa na Čo pásy. som ja všetko slúbil. Trošku viacej som toho cesta mal spraviť, no. To vyjde, keď to narežeš na pásy, tých slivov bude dosť. To už ani nesvieti. No, dáme baterky, to už nepomáha. Málo múky, lepíme. On má účes jak Kaliňák. Potrebovala svetlo, vyrába elektriku a z tú elektriku nabíjaš baterku. Veľkú.